bratia a sestry, túto pasáž poznáme veľmi dobre, nielen z tohto Lukášovho evanjelia, aj z ostatných. A vlastne celý nový zákon je priam prešpikovaný o tom, že ako sa máme správať k svojim blížnym. O láske k nepriateľom, o odpúšťaní, o eliminovaní nenávisti treba povedať, že ani v tomto evanjelium, hoci je evanjelium nové, nie je celkom nové, pretože keď zoberieme si starý zákon, knihu Levitikus, tam Hospodin Boh hovorí toto. Sme v 19. kapitole Levitikus. Neroznášaj osočovania medzi sukmeňovcami, nečíhaj na život svojho blížneho, ja som Pán. A teraz sú to kľúčové pasáže. Nenos nenávisť vo svojom srdci voči svojmu bratovi. Úprimne napomeň svojho blížneho, aby si preň neuvalil vinu na seba. Nepomsti sa a neprechovávaj hnev voči príslušníkom svojho ľudu, ale miluj svojho blížneho ako seba samého, ja som Pán. Keď prišiel za Ježišom farizej, pýtal sa, ktoré prikázanie je v zákone najväčšie. Odpoveď poznáme, milovať budeš Pána Boha celým svojim srdcom, celou svojou dušou, celej svojej sily a milovať budeš blížneho ako seba samého. Teda starý zákon jednoznačne pozná prikázanie lásky, eliminovanie nenávisti, nepomstenia sa, konania dobra nepriateľom. To je bez pochyby. Teda v čom je to evanjelium nové, v čom je novosť tohto evanjelia, aj tejto pasáži, ktorú máme tu. Nové je v tom, že vlastne Ježiš nám svojim životom, svojim bohoľudským tajomstvom a krvou vyvliatou na kríži nás uschopňuje k tomu, aby sme milovali svojich nepriateľov, respektíve všetkých tých, ktorých považujeme za nepriateľov. Teda problém celý je v tom, že pokiaľ sa nedovolávame sily Svätého Božieho Ducha, ktorého na nás Ježiš vylial, keď zomrel na kríži a keď ho potom zoslal pri Turiciach na Turice, pokiaľ sa tejto Božej sily nedovolávame, aby sme dokázali odpúšťať svojim nepriateľom a dobre robiť, nefunguje to v nás. Veľkí mudrci, ktorí boli aj v čase starého a hlavne nového zákona, či to boli pohanskí stojíci, alebo to bol Konfucius, poznali túto zásadu, ktorú Pán Ježiš preberá. Všimnime si, čo teraz hovorím. Ježiš preberá pohanskú zásadu mudrcov. A tá zásada je v dnešnom evanjeliu, že ak chcete, teda ako chcete, aby ľudia robili vám, tak robte aj vy. To je tá zásada, ktorú preberá Ježiš. Prirodzené pravidlo. Čo chcete, aby ľudia robili vám, robte aj vy im. Na inom mieste hovorí Pán Ježiš, čo nechcete, doplňa to, čo nechcete, aby ľudia robili vám, nerobte ani vy. A predsa vidíme, že nám nefunguje ani táto pohanská zásada, ktorú prebral Ježiš, ani princípy lásky k nepriateľom. Nenávisť pekne prekvitá, ľudia si chodia pekne na spovede, na príjmanie, spínajú ruky k nebu, jak sa hovorí, idú Krista z kríža stiahnuť a každý hnevníka, po tých našich dedinách hnevník, 10 rokov, 15 rokov, 20 rokov a tento ubiedený, podvedený, zdivočelý národ nič nerobí preto, aby to eliminoval. No, lebo ich to nemal kto naučiť. Kňazom ako keby ani nešlo o to, aby ľudia boli vedení ku oslobodzujúcej sile evanjelia, ale len preto, aby
plnili kasu v kostoloch. Mám z toho taký niekedy pocit. Takže bratia a sestry, jak hovorí Pán Ježiš, bezo mňa nič nemôžete urobiť. Bez Kristovej oslobodzujúcej sily, bez jeho krvi, zmierujúcej krvi na kríži, my fakt nie sme schopní milovať svojich blížnych. Bezo mňa nič neviete urobiť. Bez pomoci, životodárnej pomoci Boha človeka my nie sme schopní odpúšťať, my nie sme schopní milovať, my nie sme schopní zahrňať nepriateľa dobrotou. Nie sme to schopní. Darmo, že starý zákon to mal. Áno, ale tam je tá poznámka, ja som Pán. Ak my uznáme Pána za svojho Boha, pokiaľ mu podriadíme svoj život a pokiaľ Krista prosíme, aby nám dal silu milovať aj svojich nepriateľov, a aby sme plnili to tzv. Zlaté pravidlo, ktoré poznali stoici a Konfucius, čo chcete robiť, čo chcete, aby ľudia robili vám, robte aj vy im. Na to potrebujeme silu Boha človeka. Bezo mňa nič nemôžete urobiť. O tom to je. O tom to je. Spovedáme sa z kdekade čoho, až z nezmyslov. Krásne o tom sa píše v slávnej príručke, úprimné rozprávanie pútnika svojmu duchovnému otcovi, ktorú poznáme pod skráteným názvom Rozprávanie ruského pútnika. Všetko možné riešime, opakujeme pri spovedi hriechy, ktoré sú nám ktoré sú nám dávno odpustené, a zanedbávame jednu dôležitú vec, že jednak nemilujeme Boha celým svojim, z toho sa nespovedáme, že nemilujeme Boha celým svojim srdcom a že nemilujeme bližného, priam toho bližného nenávidíme. Evanjelium, Božie pravdy sú jednoduché, pretože sám Hospodin Boh je v princípe jednoduchý. A On chce, aby sme boli spasení, aby sme došli k spáse tu, aby sme mali jeho životodárny pokoj v srdci, aby sme mali radosť jeho Svätého Ducha, aby sme cez bránu smrti potom mohli nazerať v blaženom videní z tváre do tváre. No ale ak chceme byť spasení, potrebujeme byť naplnení láskou, nie abstraktnou, slniečkárskou láskou, ktorá sa tak redukcionisticky hlása z najvyšších miest a z tých hnusných politických ideológií, ktorým už vyzerá, že pomaly odzváňa, ale my potrebujeme na to Kristovú silu Kristovej vyliatej krvi. Ján, myslím, že v prvom liste hovorí, ako môžeš milovať Boha, ktorého nevidíš, keď tu máš bližného a toho nenávidíš. Na dvoch miestach hovorí v prvom liste Ján, kto nenávidí svojho blížneho, je v tme, tma mu zaslepila oči a nevie, kam ide. V tom istom liste pokračuje ešte vo vážnejší argument dáva, kto nenávidí svojho blížneho, je vrahom. Koľko vrahov je v tých našich kostolov, ktorí spínajú ruky k Hospodinu Bohu, koľko falošných prevrácajúcich očí, koľko komediantov tu máme okolo seba. Len toto najzákladnejšie, milovať svojho Boha a uskutočňovať lásku k bližnému, to nie. Jednoduché pravidlo, stoické. Čo chcete, aby ľudia robili vám, robte aj vy im. Čo nechcete, aby ľudia robili, nerobte aj vy im. Áno, stoici a niekoľko ich učeníkov to uskutočňovalo. Pretože ako keby ten Boží duch už na nich bol vyliatý. Pretože duch chváne kam chce. Lenže ak sa my toho Božieho ducha nedovoláme, toto zlaté pravidlo, veľmi jednoduché, no nefunguje to v živote ľuďom. Nefunguje, lebo bez Krista nemôžeme nič urobiť. Amen.